rok 2023, tretia zmena rozpočtu. Dobre, uvedie ho pán poslanec Fedoročko, lebo ten ho vsunul. Nie, a potom... nevsunul, však je to presunul ho. No, ale presunulo on, hej? Ale to však iba to je v poriadku, lebo to súvisí s týmito. To je Dobre, chcete tomu niečo povedať, pán poslanec Fedoročko? budú predkladať. Nie, ako... Dobre. Dobre, otváram diskusiu, nech sa páči. Otváram diskusiu. No áno, tak už pracuj na to. Áno, pán poslanec Špák. Jo? Dobre, tak som to predbehol, ale... Dobrý deň, kolegovia, kolegyne. Tento bod som veľmi rád, že aj kolega presunul na takéto skoršie naše premýšľanie, lebo na základe neho ide aj o ďalšie body. A ako vždy s týmto rozpočtom nejak neviem súhlasiť. Takže zatiaľ dávam na zváženie jednu vec. Našiel som tam požiadavku úradu na to, aby sa presunuli peniaze z určitého zdroja na kúrenie a svietenie a chladenie a tak ďalej, vodné stočné. Dobre som čítal však. Je tam nejakých 18 300 dokopy, ktoré potrebuje úrad na to, aby mohol svietiť. Je to kvôli energetickej kríze, kvôli zmenám cien energií a tak ďalej. Rozumiem tomu. Zamýšľam sa ale nad tým, že čo sa udeje v iných komunitách alebo spoločnostiach, keď také niečo príde na trh, že tá energia ide hore. A tak som zastal doma pri mojej rodine. Ak nám zvýšili tú cenu, tak si utiahnú opasky deti aj ja. Potom som sa zamyslel nad mojou firmou. Zvýšili mi tú cenu takisto rapidne, dokonca viac ako samosprávam, ktoré ju majú vyrovnávanú. A mám dve možnosti, buď siahnem zamestnancom na platy, alebo na svoje výhody. Ja som urobil tú druhú. Ešte stále mi asi rozumiete, čo robia bežné spoločnosti a bežní vedúci. Či som otec, alebo podnikateľ. Potom sú tu občianske združenia, kolegovia, ktorí tiež dostanú facku, lebo musia platiť naviac. Čo myslíte? Zoberú tu daňovým poplatníkom? Zoberú si z nejakého zdroja, ktorý si vymyslia niekde vzadu v špajzi, pretože do nej sme my naliali tie peniaze a nešahnú na svoje výhody, na svoj komfort. Ja naozaj nerozumiem tomu a ja to už nazývam naozaj drzosťou. Nemyslieť na to, že máte absolútne prehnané, ale absolútne prehnané odmeny už len vy ako vedenie a vy dokážete tým ľuďom zobrať aj tak z iného zdroja tie peniaze a použiť ich na sanáciu týchto problémov, čo vznikli nie kvôli vám, samozrejme kvôli situácii, ktorá je momentálne. Takže je to odvaha pýtať si znova z iného zdroja, však čo? My si necháme všetko, čo je, my budeme pupky plné, ale tú energiu chceme takú, aká bola, chceme mať ten servis, chceme mať klimatizáciu, chceme mať teplo. Ja toto chcem takisto, lenže z akých zdrojov? Tak toto je ten vstup k tomu rozpočtu, ktorý je už len v tomto bode nemožné podporiť.